Takže, bratia a sestry, milí priatelia, vítam vás na dnešnej online bohoslužbe. A tak ako v prvej tej vlne koronakrízy sme sa stretávali týmto online spôsobom v online priestore na, na bohoslužbe, tak aj dnes sme spolu pred pánom, aby sme sa posilnili Božím slovom, aby sme sa modlili, uctievali pána modlitbami z našho majetku, aby sme sa zaoberali Božím slovom, aby sme sa posilnili vo viere. A vďaka pánovi za to, že zatiaľ v tomto období nie sme odkázaní len na a tento online druh bohoslužby, ale a, že tie obmedzenia, ktoré sú v spoločnosti, dovolujú nám stretať sa síce vo veľmi obmedzenom počte, ale predsa môžu prebiehať stretnutia. A týmto vás chcem všetkých povzbudiť, aby využili ste v miestnych zboroch, skupinách tie stretnutia, ktoré prebiehajú. Samozrejme v Košiciach napríklad neprebiehajú teraz stretnutia, lebo je tam prerabka, priestorov prebieha ale v iných mestách, v zboroch, v skupinách, kde slúžime, tam určitým spôsobom na základe tých obmedzení, ktoré sú, prebiehajú stretnutia. A na tieto vás veľmi srdečne pozývam, aby ste prišli, lebo je dobré vidieť sa tvárov v tvár s bratmi, sestrami, i keď v dnešnej dobe asi len oči, hej, očný kontakt, ale dobre a môžeme, môžeme, sa spolu modliť, povzbudiť sa. Je to dobré, ako hovorí písmo, aby sme neopúšťali svoje zhromažďovanie sa. Takže pokiaľ je to možné, stretávajme sa a zároveň, zároveň buďme zodpovední, kto má nejaké príznaky alebo nejak pochybuje o svojom zdravotnom stave, samozrejme môže zostať doma. A môže fungovať len na tomto online vysielaní a zároveň aj na vysielaní z iných našich zborov. Takže aj dnes sa, ak som povedal, povzbudíme Božím slovom, ale poďme, poďme sa na začiatku pomodliť. Halelúja. Nebeský Otče, ďakujeme Ti v mene Pána Iša Krista, že aj dnes môžeme byť takto spolu pred Tvojou tvárou, že ťa môžeme uctievať, že ťa môžeme chváliť, Páne, a ďakujeme Ti z celého srdca, že naše hriechy boli odpustené. Ďakujeme Ti, že sme mohli spoznať Mesiáša, spasenie, ktoré je Ježišovi Kristovi. Ďakujeme Ti za odpustenie hriechov, za väčší život, ktorý máme. Ďakujeme ti, pane, že aj dnes sa môžeme posilniť Božím slovom. Ďakujeme ti, že, že aj dnes bude rásť naša viera. Prosíme, aby naše srdcia sa posilnili v tvojej milosti. Prosíme, pane, aby ste na nás ducha mudrosti, zjavenia, aby sme mali porozumenie písmam, ktoré budeme čítať, aby sme mali porozumenie tej dobe, v ktorej žijeme. A modlím sa, Pane, aby každého jedného poslucháča a, a, si, si posilnil, si občerstvil, nech sú občerstvené, posilnené naše srdcia, nech je posilnená naša viera. Ďakujeme Ti, že vierou sme boli nielen spasení, že nielen máme väčší život skrze vieru, odpustenie hriechov, ale ďakujeme Ti, že spravodlivý bude žiť vierou. A tak sa modlím, aby posilnil sa v nás duch viery, aby posilnilo sa v nás videnie viery, aby. Aby sme boli smelí, odvážni v tieto dni, aby sme vedeli vykonať Božiu vôľu, aby sme vedeli stať pevne, aby sme vedeli žiť život, ktorý oslávi Teba, ktorý prinesie ovocie aj v tejto dobe, ktorá je pred nami. Prosíme, Pane, aby si nás posilnil aj dnes, aby sme boli posilnení činiť Tvoju vôľu, lebo toto je našim pokrmom, Pane, činiť Tvoju vôľu, Pane, dokonať dielo, Pane, do ktorého si nás povolal. Takže prosíme o Tvoje posilnenie, prosíme, aby aj teraz svetlo Tvojho slova, Tvojej prítomnosti uh, uh, svietilo na naše životy. Ďakujeme Ti, že Tvoje slovo je sviecov, je svetlom pre naše chodníky, pre naše cesty, Ďakujeme Ti, že je našim pokrmom a prosíme, Pane, aby aj dnes si nám dal náš každodenný chlieb. tak ako je napísané, že nie samým chlebom je človek živý, ale každým slovom, ktoré vychádza z úst hospodinových. A tak prosíme, Pane, aby aj dnes zaznelo k nám Tvoje slovo, Tvoje rémy, ktoré sú duch a život, ktoré nás posilnia v mene Pána Ješa Krista. Amen. Amen. Takže dovolte mi, aby som na začiatok prečítal z Božieho slova. Budem čítať z druhého listu tesalonickým a prečítam 7. verš. Veď tajomstvo neprávosti potajomky už pôsobí, ale prv musí byť odstranený ten, čo ho doteraz zdržiava. Až potom sa zjaví ten rušiteľ zákona, ktorého pán Ježiš zahubí dychom svojich úst a zničí, keď sa zjaví pri svojom príchode. Amen. Takže ee, verš, ktorý sa týka posledných čias, lebo žijeme naozaj v posledných časoch a zároveň je veľmi dôležité, aby sme mali správne porozumenie posledným časom a aby sme mali správny pohľad na církev, na Božú vôľu, na to, čo je Božou vôľou, lebo mnoho ľudí žije zastrašených a samozrejme aj žijeme v dobe, ktorá je plná strachu, a veľa strachu sa na nás valí skrze mass media, skrze, skrze to neustále informovanie o, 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 tých číslach a vieme, že podáva sa to z určitého uhla pohľadu celé. A veľký strach je podporovaný v ľuďoch, ale to nie je všetko, Mnohí veriaci kresťania si uvedomujú, že žijeme naozaj v poslednej dobe a že naozaj už pôsobí potajomky, tajomstvo neprávosti, ako sme čítali, duch Antikrista, ktorý spôsobuje to, že v spoločnosti čoraz viac budeme vidieť, ako sa pripravuje cesta pre nastup Antikrista, ako sa to posilňuje v spoločnosti. A ja som hlboko presvedčený, že aj tie vlny strachu, ktoré teraz sa valia na národy, je to súčasťou toho. A samozrejme, jedna vec je, že niektorí ľudia sa boja tých zdravotných následkov. Veľký strach ide aj skrze to, čo sa vlastne bude diať v ekonomike. Vieme, ako tá prvá vlna poškodila ekonomiku. Vidíme, ako sa vlády stavajú teraz k druhej vlne. Sú, sú rôzne konšpiračné teórie, ktoré zneistujú ľudí, mainstreamové konšpiračné teórie, na opačnej strane rôzne teórie a všetko to podporuje takú neistotu, taký určitý strach. A teda hovorím zo zdravia, potom ako sa to bude vyvíjať s ekonomikou, ako sa to bude vyvíjať s politikou, v spoločnosti. A naozaj je taká doba neistoty všeobecne v spoločnosti a naplňa sa aj jedno z tých posledných znamení, o ktorých hovoril Ježiš, že strach padne na národy, že keď ľudia uvidia tie vlnobytia a tie znamenia, že príde strach, ale Ježiš povedal, že vtedy pozdvihnete svoj zrák, lebo približilo sa vaše vykúpenie. Takže aj dnes sa povzbudíme, aby sme pozdvihli svoj zrák správnym smerom na Mesiáša, na Božie slovo, na toho, ktorý je Alfa Omega, na pôvodca dokonavateľa našej viery. A aby sme videli veci správnej perspektívy. Toto je cieľom dnešného sromaždenia respektíve tejto online bohoslužby, aby sme sa posilnili v správnom nebeskom videní aj, aj, aj tej doby, v ktorej žijeme, tej situácie, v ktorej žijeme, aby sme mali Boží pohľad. Lebo nie len tieto veci okolo tejto korona krízy to nazvem, ale mnohí veriaci si kladú otázky aj naposledy, keď som sledoval vysielanie s pastorom Jardom, tak bola otázka znova, že ako to je s odpadnutím církvy, že mnohokrát hovoríme o poslednej žatve, o poslednom prebudení, ktoré bude prebiehať, o veľkej žatve, ktorá bude prebiehať, že spoliehame sa na prebudenie a pýtajú sa ľudia, kde to je, kde to je v písmach. Skôr niektorí hovoria o odpadnutí a samozrejme aj v tomto texte, ktorý sme čítali niekoľko veršov predtým, sa píše, nech vás nikto nejako neoklame, lebo prv musí prísť odpadnutie, až tak sa zjaví človek v neprávosti zatratenia. Takže áno, píše sa aj o odpadnutí a ako, ako o tom aj pastor hovoril, tak samozrejme vždy aj odpadnutie, ale odpadnutie je preto, lebo aj obrovské prebudenie. Aj od Ježiša odpadli nejakí ľudia, dokonca mnohí odišli, tí, ktorí chodili za ním, ktorí navštevovali jeho sromaždenia. Od Pavla mnohí odpadli, zamilovali si tento svet. Vždy, vždy v časoch prebudenia je určité percento ľudí, ktorí odpadnú, ktorí sa dostanú pod vplyv apostatických síl a vieme, že aj církev v posledných dňoch bude časť církvy aj odpadlická a časť církvy bude výťazná. A pán hovorí, že on si príde pre slávnu církev, výťaziacu, ktorá je bez poškvrny, bez vrázky Takže nepríde si pre takú církev zúboženú, doráňanú, niekde v kúte sa skrývajúcu, ale príde pre církev výťaznú, premahajúcu, lebo tá viera, ktorá je v nás je výťazná, je premahajúca. A preto posilňujeme sa v tomto duchu, vo viere, aby sme boli smeli ľudia, aby táto premahajúca sila v nás bola. A je to úplne zlý pohľad, keď ľudia viac veria v odpadnutie a pozerajú na to odpadnutie ako na prebudenie. Ďalšia vec je, mnohí ľudia pozerajú na to, že naozaj prichádzajú posledné časy, ako sme čítali, tajomstvo nepravosti už potajomky pôsobí a dokonca môžeme povedať, že čoraz zjavnejšie už pôsobí tajomstvo nepravosti, čoraz zjavnejšie pôsobia určité antikristovské sily. A ja si osobne myslím, že aj ten, tá, tá, vlna strachu, ktorá sa valí na národy a preháňa sa národami, tá vlna strachu a takisto aj, aj, aj ten negatívny vplyv na ekonomiky sveta, toto už všetko otvára cestu tomuto duchu Antikrista, lebo napríklad jeden z behuňov, z predchodcov, z predobrazov Antikrista, alebo dokonca písmo hovorí, že mnohí Antikristovia už sú vo svete a ten s veľkým A ešte len príde, ale napríklad Hitler, kým povstal k moci, tak tiež najprv vieme, že tak dokázal teda postať k moci, že nemecká ekonomika bola vo veľmi zlom stave, že lahla na kolena a vtedy to otvorilo cestu pre, pre to, aby na politickej scéne mohol zažiariť Hitler, aby mohol prebrať moc. A tieto veci si kresťania čoraz viac uvedomujú a začínajú si uvedomovať, že už postupne čoraz zjavnejšie pôsobí toto tajomstvo neprávosti, tento nastup antikristovských síl. Ale, čo je dobrá správa, prvú než pôjdeme do toho, čo chcem s vami zdieľať, chcem povedať, aby sme sa hneď na začiatku opreli o Božie slovo, aby sme povedali to, že aj keď pôsobí tajomstvo neprávosti, a bude pôsobiť čoraz javnejšie, ale nemôže v plnosti povstať antikrist, až dokiaľ nebude odstranený ten, čo ho doposiaľ zdržiava. A to je Svetý duch, ktorý žije v církvi a môžem povedať, že to je Kristus, jeho telo, církev, pokiaľ je církev tu na zemi, pokiaľ církev nebude vytrhnutá, antikrist v plnosti nevie zaujať, svoje miesto a nevie zobrať konečnú nadvládu a nevie sa naplniť, v plnosti sa nevedia naplniť tie veci, ktoré napríklad čítame v zjavení, v 13. V zjavení Jana v 13. kapitole a podobne. Takže nechcem ísť veľmi do týchto posledných čias, ale chcem poukázať na jednu vec, že aj keď už pôsobí tamstvo neprávosti a čoraz viac bude, budú rôzne indície, indikátory, proste veci, ktoré poukazujú na vplyv ducha Antikrista v našej spoločnosti, tak netreba sa báť, naopak treba využiť možnosti, príležitosti a výzvu tejto doby. A chcem ukázať, že aj vo veľmi silne antikristovskej dobe vie církev vyťaziť, premáhať a že sme povolaní aj v tejto dobe, v ktorej žijeme, vyťaziť, premáhať. A preto chcem, aby sme sa v tomto povzbudili. A poukážem na to e, takým pohľadom do histórie. E, chcem, aby sme si pozreli takých 6 paralel, e, ktoré e, e, dávajú paralelu medzi rímskou ríšou, do ktorej sa narodil mesiáš a tou prvotnou rímskou ríšou a e, tou rímskou ríšou, ktorá sa formuje, e, tou rímskou ríšou, ktorá znova povstáva, aby sa naplnilo prorodstvo proroka Daniela, že, e, že znova bude obnovená táto rímska ríša a e, skrze... E, skrze posilnenie sa Európskej únie a nakoniec, samozrejme, vieme, že to neskončilo v hraniciach Európskej únie, ale podľa zjavenia 13, táto antikristovská vláda príde na všetky národy, na všetky jazyky zeme, ale to už bude vtedy, keď církev odíde. Ale... Ja chcem poukázať na církev a na prebudenie, ktoré prebiehalo v prvotnej církvi za čas rímskej ríše. A chcem poukázať na to, že hoci doba bola naozaj veľmi silne antikristovská, veľmi silne nepriaznivá, tak ľudia viery, tí, ktorí sa spoliehali na pána, vždy mohli veľmi silným spôsobom využiť tie príležitosti a tie možnosti, ktoré boli. Ale to je práve problém, že ľudia, ktorí žijú v strachu alebo ktorí majú zlú perspektívu, mnohokrát majú pohľad upretý na obrov a nie na zaslúbenia, ktoré dal pán. Mnohokrát ľudia majú pohľad upretý na to, čo robí nepriateľ. Uh, aké má opevnené mesta, aké opevnenia postavil, aký veľký obry sú v spoločnosti, ale nemá, nemá upretý pohľad na Bože zaslúbenia, na to, kto sme v Kristovi Ježišovi, na to, ako som už povedal, že sme vyťaziacou církvou, slávnou, uh, že máme autoritu nad všetkou silou nepriateľa, uh, že nič nám neuškodí, uh, uh, že pred menom Ježiš sa skloní každé koleno, uh, že ten, ktorý je v nás, je väčší ako ten, ktorý je vo svete. Čiže jednoznačne naša perspektíva nemôže byť porazenecká, nemôže byť taká, že by sme sa báli toho odpadnutia. Samozrejme, to odpadnutie príde, ale my potrebujeme tak žiť vo viere, v smelosti, aby my sme neboli súčasťou tejto odpadlickej církvy, ale aby sme milovali pána, lebo milujúcim Boha všetky veci spolupôsobia k dobrému v každej dobe, Dokonca, ako vidíme, aj prenasledovanie vie pôsobiť k dobrému a k rastu církvi. Takže mh, obnovíme si tento pohľad. Hej. Úplne, úplne klasickým príkladom, ktorý asi všetci dobre poznáme, sú vyzvedači, ktorých Mojžiš poslal do zaslúbenej zeme. Vieme, že 12 vyzvedač, 10 vyzvedači pozerali na týchto obrov, na tieto opevnené mestá a preniesli strach na celý Boží ľud, a potom boli tu dvaja, hej, Jozua a Kaleb, ktorí boli naplnení Božimi zaslúbeniami, vedeli, že Pán im zaslúbil, že každé miesto, na ktoré vkročí vaša noha, už som vám dal. Hej. A takisto my rozumieme tomu, že Pán povedal, že tesne pred jeho príchodom bude kázané Evangelium všetkým národom, až tak príde koniec. Rozumieme písmám, ktoré hovoria o veľkej žatve, ktorá má prísť. Hej? O, napríklad Jakub 5. kapitola 7. 8. verš hovorí o rolníkovi, o pánovi, ktorý je pripodobený k rolníkovi, ktorý vyčkáva na pozdny, na jesenný a jarný dáž, ktorý prinesie žatvu posledných čias, ktorá bude shromaždená do sípok a až potom príde pán. Čiže sú miesta v písme, ktoré jasne hovoria o veľkej žatve, o prebudení, ale pravdou je, že niektorí ľudia nevojdu do zaslúbenej zeme, do krajiny Božích zaslúbení, nevojdu do prebudenia, nebudú súčasťou tej vyťaziacej, ale práve odpadlickej cirkvi, lebo oni pozorujú na, na okolnosti, pozorujú, pozorujú na vietor, preto nebudú nikdy siať ani žať pozorujú na obrov, na opevnené mesta, ale my sa povzbudíme, aby sme pozerali na Bože zaslúbenia, lebo ako vidíme na týchto vyzvedačoch, celá tá perspektíva, celý ten pohľad viery alebo nevery ovplyvní to, či my do tej krajiny vôjdeme alebo nevôjdeme. Či zaberieme územia pre pána alebo nezaberieme. A dokonca je dôležité podotknúť, že nie tí obry porazili Izraelcov, ale že tá samotná perspektíva, ktorú oni mali, ten samotný pohľad, nevery, tie slova nevery, ktoré oni vyslovili, že, že nejako nevojdeme, nemôžeme ísť, obry sú veľkí, my sme v ich očiach ako kobylky. Takže táto perspektíva ich porazila, vlastné slova ich porazili, a nemuseli ich poraziť nepriateľ. A takisto mnohí kresťania sú dnes porazení kvôli svojej perspektíve, kvôli tomu, že svoj zrak upierajú na to, čo sa deje, na okolnosti, počúvajú viac správy, pozorujú okolie než by nechali zaznieť do svojich uší Božiemu slovu, než by pozorovali na Božie slovo. Takže aj teraz vás chcem povzbudiť, priatelia, aby aj v tieto dni, či už cez online vysielanie, či cez tie stretnutia, ktoré môžu zatiaľ prebiehať e, v, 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 za tých obmedzení, ktoré sú, hej, samozrejme, tak... Pozbudzujem vás aj, aj e, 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 k tomu, aby vy ste hľadali pána osobne, aby sme si zachovali túto perspektívu e, e, víťazstva. Ako som povedal, chcem, chcem povzbudiť príkladom Prvotnej církvy a e, takisto ako v tej druhej rímskej ríši, ktorá postava v tej obnovenej rímskej ríši, ktorá je predstavovaná tými desiatimi prstami na nohách tej sochy v Danielovom prorodstve, e, tak e, takisto tá prvá rímska ríša, ktorá bola za čias Mesiáša, za čias prvotnej církvy, rovnako bola silne antikristovská. Čo tým myslím, keď hovorím antikristovská? My vieme, že už Nimrod bol takým prvým prototypom antikrista a to bol v podstate prvý diktátor, ktorý, ktorý neposlúchol Boží príkaz ísť a zaplniť celú zem, rozmnožiť sa po celej zemi, ale začal budovať opevnené mestá a povedal ľuďom, že to je preto, aby ich ochránil pred divokými šelmami. A takisto aj vieme, že to bude jeden zo spôsobov, ako povstane Antikrist, ako sa presadzuje duch Antikrista v dnešnej spoločnosti skrze ochranu obyvateľstva. Hej? Antikrist, proste, takisto Nimrod sluboval ochranu a jeho cieľom bolo vybudovať jeden štát, jednu ríšu pod jedným vládcom. A samozrejme my vieme, že za tým stal duch Antikrista, že tak ako Boh si vyvolil Jeruzalém, aby sa v ňom oslávil, aby v ňom prebýval, tak vieme, že aj diabol skrze Antikrista, skrze ducha Antikrista dal povstať takémuto mestu Babylonu a Babylonskej ríši, ktorú už zbudoval Nimrod a ktorá potom bola začiat na buchodonozora uh, uh, obnovená. A išlo o to, aby boli jedna ríša pod jedným kráľom, s jedným jazykom, s jednou kultúrou, s jedným náboženstvom synkretistickým. Uh, dalo by sa o tom veľa povedať, ale poďme, poďme uh, uh, do čias prvého storočia a, a chcem poukázať na tých šest paralel, na tých šest podobností uh, s tým, čo vidíme, že sa vytvára dnes a ja poviem tých 6 paralel, ktorým sa budeme venovať. Poprvé je to jediná dominantná superveľmoc, ktorá sa buduje a ktorá bola zbudovaná za čas Jediný globálny jazyk. Ďalšia vec je technologický pokrok. Štvrtá, relativistická filozofia. Piatá, schoda, pohanská, okultné aktivity a šiesta, sexuálna promiskuitá, perverzia, rôzne závislosti. E, takže mm, toto sú všetko shodné rysy, ktoré boli, ktoré boli v prvom storočí, ktoré môžeme vidieť v tej spoločnosti. E, tieto rysy antikristovského ducha. A čo je dôležité vidieť je, že napriek tomu, že toto v spoločnosti bolo prítomné už aj vtedy, tak, tak církev vedela zvíťaziť. Církev napriek prenasledovaniu najprv zo strany židovstva, potom napriek prenasledovaniu zo strany Ríma vedela preraziť, prebudenie sa vedelo šíriť, evanielium sa dostalo k národom a bolo výťazné, zasahovalo čoraz viac miest, národov a vedelo poraziť tie antikristovské bariéry, tie bariéry, ktoré postavil nepriateľ v spoločnosti, v mysliach ľudí. Takže poďme, poďme postupne si o tom povedať. Čiže prvá vec, taká prvá paralela je, že aj dnes sa buduje jediná dominantná supervelmoc a mnohí ľudia to vidia, ako, ako to, že už nastupuje Antikríst, mnohí kresťania žijú v takom strachu pred touto globalizáciou a čo priniesla globalizácia v tej, v tej, v tej prvotnej rímskej ríši bol globálny jazyk, ktorý sa vtedy presadil a ten technologický pokrok, o čom budeme hovoriť. Čiže poďme na to. Napríklad, prvá vec, ktorú spomeniem, ten jediný globálny jazyk. Vieme, že v tej dobe sa rozšírila kojne grečtina a už dávno predtým, než prišla na scénu rímska ríša, a to už bolo za čias, za čias Alexandra Veľkého, za čias po jeho smrti potom, keď nastala veľká helenizácia v židovstve. A grecká kultúra čoraz viac prenikala do, do, podrobených národov a takisto aj do židovstva. A čo chcem, na čo chcem poukázať, mnoho židov, mnoho chasických, teda takto, mnoho mnoho židov, ktorí boli verní zákonu alebo snažili sa byť verní zákonu Božiemu, tak videli v tomto veľké odpadnutie a mnohí z Božieho ľudu sa tohto báli. A samozrejme, samozrejme sa dá tomu rozumieť, lebo tá grecká kultúra priniesla, ja neviem, ešte budeme hovoriť sexuálnu perverzitu, okultizmus, proste tie gymnazióny, hej, tie gymnázia, proste všelijakú kultickú prostitúciu a mnohé iné veci, ktoré vplyv, vplyv rôznych filozofií, náboženstiev, ktoré boli v rozpore s pravým zjavením Boha a, a všetko to ako keby valcovalo tú židovskú kultúru, Ďalšia vec, Židia sa dostali do diaspory a mnohí, mnohí, mnohí tí Židia, ktorí žili na území Izraela, v tom videli odpadnutie, že tí Židia sa nevrátili späť a že žili v diaspore, lebo ešte silnejšie boli helenizovaní, stratilo sa spojenie s chrámom, s Jeruzalémom a naozaj bola to z duchovného hľadiska vážna situácia a sme si toho vedomi a rozumieme tomu, že už aj to bol ten vplyv Antikrista, že už aj to bol vplyv, vplyv cez, cez Alexandra Veľkého a tých ďalších vládcov, ktorí prišli, vyvrcholilo to Antiachom Epifanom, hej, ktorý, ktorý obetoval na oltári v Jeruzaleme Diovi, Zeusovi, ktorý, zakázal svetiť sobotu, ktorý bol predobrazom tej pustošiacej ohavnosti, ktorú robí aj Antikrist. A, naozaj veľmi silne tam bolo cítiť to, to antikristovské nastavenie. A mnohí bohabojní židia, na mnohých bohabojných ľudí v tej dobe prišiel jeden obrovský tlak. Hej, ktorý prichádza aj dnes, keď kresťania sú si vedomi globalizácie, keď kresťania sú si vedomi toho technologického pokroku, ktorý je veľmi ľahko zneužiteľný na, na ovládnutie, na porobenie si ľudstva. A naozaj je čoraz viac indicí, že celé, proste, už aj ľudia vo svete sú si čoraz viac vedomi toho, že celé, kde to asi smeruje a že proste, už aj ľudia vo svete si vedia predstaviť rôzne orvelovské scenáre. A na čo chcem ja poukázať? Chcem poukázať na to, že všetky tieto veci ktoré naozaj boli podnetené nepriateľom ľudských duší a nepriateľom Božieho plánu, diablom, tak všetky tieto veci milujúcim Boha aj tak v konečnom dôsledku slúžili na dobre a slúžili na prebudenie. Uveďme niekoľko príkladov. Keď som spomenul, že globalizácia bola podporená tým jediným jazykom alebo čoraz viac používaným jazykom, v tej dobe to bola kojné grečtina, ktorá súvisela s tou helenizáciou. Vieme, že aj stará zmluva Septuaginta hej, vznikla, ktorá bola prepísaná do tejto kojnej grečtiny. A hoci na prvý pohľad to bolo veľmi, veľmi niečo zlé, ten vplyv helenizácie, na druhú stranu, Boh si toto veľmi silným spôsobom vedel použiť pri ľuďoch, ktorí dôverovali Bohu, ktorí žili v duchu, ktorí žili vo viere, ktorí boli smelí. Zoberme si napríklad Apoštola Pavla. E, e, zoberte si, že, že e, e, kvôli tomu, že Židia žili v diaspore, keď Pavol prišiel do jednotlivých miest, tak v tých mestách už boli židovské komunity. E, e, mali písma v grečtine, v kojene grečtine a všetky evanielia, ktoré boli napísané e, e, práve kvôli tomu, že tu bol jeden jazyk e, v rôznych tých oblastiach rímskej ríše, v tých krajinách, ktoré boli pod rímskou nadvládou, tak evangelium sa mohlo veľmi rýchlo rozšíriť a môžem povedať, že evangelium prišlo, keď mohlo keď sa mohlo šíriť viac ako kedykoľvek predtým. Tak, ako hovorí Božie slovo, že v plnosti času, keď nastala plnosť času, vtedy prišiel Mesiáš, prišiel v tej najlepšej dobe, kedy sa mohlo šíriť evanelium a, a, a ako hovorím, židovské spisy, zjavenie o Bohu Izraela bolo preložené do tejto kojnej grečtiny, či už stará zmluva, či potom neskôr evanelia, listy apoštolov, Uh, ďalšia vec, uh, keď hovorím o technologickom pokroku, tak vieme, že uh, obrovským technologickým pokrokom, dneska nám to tak nepríde, ale boli rímske cesty, hej, uh, uh, sieť verejných komunikácií, ktorá vznikla a uh, samozrejme používala sa na to, aby rímska armáda mohla obsadiť, uh, aby lepšie mohla kontrolovať tieto územia a aby vplyv Ríma sa mohol posilniť a samozrejme, že to bol antikristovský vplyv. Hej. Vieme, že na čele Ríma bol proste cisár, ktorý bol uctievaný ako boh a to je tiež, taký súčasť, to je tiež taká súčasť toho antikristovského vplyvu, že je tu nejaký človek, ktorý je diktátorom a ktorý je zároveň uctievaný ako boh a vieme, že aj ten rímsky cisár, ten úrad rímskeho cisára bol takým predobrazom Antikrista prichádzajúceho. A čo chcem na to poukázať, že aj Pavol to, čo bolo vyrobené, tie cesty, ktoré vznikli kvôli tomu, aby rímska nadvláda mohla expandovať a kvôli tomu, aby sa naplnilo to, čo Daniel prorokoval, že, že proste. Tá, tá, tá beštia, hej, z Daniela 7, tá šelma proste pôjde a bude všetko drtiť, proste svojimi zubami trhať a všetko drtiť a všetko zaberať, tak tie cesty boli na toto vytvorené a dodnes je to také príslovie, že všetky cesty vedú do Ríma, hej, lebo všetky tie cesty boli prepojené proste s Rímom. A čo chcem povedať, niekto by na toto mohol pozerať, že fú, a v tej dobe mohol byť taký zastrašený tou mocou Ríma, hej, a, tou globalizáciou, ktorá nastala aj, aj, aj skrze napríklad ten, ten rozvoj tých ciest, a, a, a že o mnoho tá kontrola mohla byť pevnejšia, ale na druhú stranu človek viery, človek plný Svetého Ducha ako Apoštol Pavol alebo rôzne iné misijné týmy, hej, a ktoré išli, mohli využiť tieto cesty a evanielium sa mohlo dostať do, do rôznych veľkomiest, do rôznych národov, etnických skupín a v podstate celý známy svet, ktorý už bol skrze rímsku nadvládu, povedzme, zglobalizovaný, mohol, mohol byť veľmi rýchlým spôsobom ovplyvnený Evanielium. a Evangélium mohlo naozaj, ako je v žalme 147, že slovo Bože rýchlo beží, Evanielium mohlo rýchlo bežať, slovo Bože mohlo rýchlo bežať, lebo tieto cesty boli postavené. Hej. Toto bola nová technológia. A aj dnes niekedy kresťania, ktorí žijú v tom strachu z príchodu Antikrista, žijú zo strachu z odpadnutia, žijú zo strachu toho, že to tajomstvo už po pôsobí. Áno, ono to už pôsobí, ale ja chcem dnes každého z nás povzbudiť. Je napísané, že tajomstvo nepravosti po už pôsobí, ale pokiaľ není odstránený Svetý duch, pokiaľ Svetý duch je v nás a on je väčší ako ten, ktorý je vo svete, my stále môžeme premahať, my môžeme vyťaziť a môžeme byť Jozúovskou, Kalebovskou generáciou a nie generáciou odpadnutia, generáciou, ktorá zahynie na pušti, generáciou, ktorá kvôli svojej zlej perspektíve nezíska ďalších ľudí pre Krista, nezaloží ďalšie církvy, ale naopak môžeme mať ten dobyvateľský postoj, že naozaj každé miesto, kde sme, zaujmeme, získame pre pána, získame duše pre Krista, založíme nové zbory, nové církvy, expandovať bude prebudenie a vôbec nevadí, že temnota rastie. Prorok Izaja v 60. kapitole hovorí, že áno, temnota pokrie národy, ale nad tebou schádza svetlo. Nad tebou schádza Božia sláva. A čím temnejšie budú, bude, čím väčšia temnota bude na národoch tohto sveta, tým väčšia a zrejmejšia bude sláva na nás. a, a, a to je odpoveďou na tie otázky, že, že áno, bude tu aj odpadlická církev, áno, bude tu církev desiatich špehov, zvedov, ktorí, ktorí prinesú zlú správu a budú sa zameriavať na tie zlé okolnosti a na to, čo robí nepriateľ, akí sú obry, aké sú opevnenia, ale je tu aj církev slávna, bez vrázky, bez pošprný, církev, ktorú si buduje Ježíš, vyťaziaca církev, ktorú tvoria múdre panny a nie panny, ktorú tvoria ľudia, ktorí na pevnom základe Božieho slova budujú svoje životy. Takže títo ľudia nebudú zastrašení. To som chcel povedať. Mnohí ľudia teda sú zastrašení týmto technologickým pokrokom a touto globalizáciou, ktorá prebieha a Samozrejme, my sme si vedomi týchto vecí. Hej? Uh, uh, videli sme video v tej prvej vlne, uh, ktoré, uh, uh, na ktorom ten americký pastor hovoril o tom technologickom pokroku, ktorý, ktorý vo svete prebieha a ako je to zneužiteľné uh, proti našej slobode. A toto je pravda a pripravuje sa týmto cesta pre Antikrista. Ale pokiaľ nie je odstranený Duch Svety, pokiaľ my sme na tejto Zemi, ak zachováme vieru a správnu perspektívu, my môžeme vyťaziť a premáhať. A tak ako Pavol, tie cesty, ktoré postavili Rimania, on využil vo svoj prospech. On využil v prospech Evanielia. Tá helenizácia, ktorá mala zničiť židovstvo, ktorá mala zničiť zjavenie o živom Bohu, práve uctievanie Boha, ktoré prebiehalo v Jeruzaleme, malo pošpiniť tú, tú, tú pravú zbožnosť, práve tá helenizácia, napríklad tá kojné greština, ako sme hovorili, otvorili cestu preto, aby zjavenie o Bohu sa dostalo skrze náboženské spisy v grečtine do všetkých národov. A toto vedel využiť Pavol, už keď prišiel do diaspory, tak vždy prvé vyhľadal synagógu, išiel medzi Židov a tam už medzi týmito Židmi bolo zjavenie o pravom Bohu a už mohli vzniknúť misijné skupiny, misijné dielo, na ktoré sa nabalili aj pohania. A čo chcem povedať, Pavol vždy vedel využiť, vždy vedel využiť aj to, čo urobil nepriateľ, vedel využiť na prospech Evangelia. Rozumejúc tomu, že milujúcim Boha všetky veci spolupôsobia k dobrému. Čiže aj ten technologický pokrok, zoberte si, mnohí ľudia nariekajú nad tým, že ako... E Dnešná generácia je pošpinená rôznymi vecami, rôznou špinou, ktorá sa valí na svet cez Facebook, cez, cez ja neviem, cez, celkovo cez sociálne siete, YouTube, cez, cez mass media. Ako ľahko je spoločnosť ovládateľná cez, cez tieto mass media, ako ľahko sa dá manipulovať s verejnou mienkou, čo vidíme aj, aj, aj v týchto dňoch, v ktorých žijeme. Je to tak, ale na druhú stranu my v tomto všetkom môžeme vidieť možnosti, príležitosti. E, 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 Neseme sa nechať zastrašiť tou globalizáciou, ktorá prebieha. Neseme sa zastrašiť týmito novými technológiami. Naopak, potrebujeme aj moderné technológie využiť čo najviac na zdieľanie svedectiev. A vidíte, aj celkovo, Uh, uh, církvy, ktoré majú túto zlú perspektívu a kresťania, ktorí majú túto zlú perspektívu, tak ich možno tento rok oslabil. Hej? Uh, uh, ľudia, ktorí nežijú vo viere, církvy, ktoré nie sú plné ducha svetoha viery, boli oslabené uh, uh, v prvej fázi tej koronakrízy teraz. Hej. Uh, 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 počul, som, počul som niektorých bratov povedať, že 20 až 25 církvy znovu zrodenických v Amerike bolo zatvorených, hej, že úplne to, čo sa deje, má, má takýto devastačný proste vplyv. Takisto je počuť aj v našich krajinách, že, že poklesol v zboroch, poklesol, poklesol počet ľudí, ktorí prichádzajú uctievať pána. Ale ja chcem povedať, čo my vidíme napríklad v našich cirkvách, vidíme, že to, čo všetko nepriateľ mohol urobiť aj medzi nami, nepodarilo sa to práve preto, že od začiatku roka, dokonca rok predtým, než toto všetko vypuklo, nebudem sa povedať, že prorocky proste zamerali sme sa na posilňovanie viery, hej, a stále, stále odtedy posilňujeme vieru, posilňujeme smelosť, a práve církvy, ktoré, ktoré nejakým spôsobom sa dostanú pod strach, a jednotlivci, ktorí sa dostanú pod, pod tú vlnu strachu z toho, čo prichádza na tento svet, tak, tak práve tam hrozí, že tam dôjde k odpadnutiu. Práve tam hrozí, že títo ľudia začnú rozmýšľať tým smerom, pania, či nedbáš, nedbáš že hnieme. Uh, majú dojem, že sa Bohu vymykajú veci spod kontroly ale za to môže táto zlá perspektíva a to, že neupreli svoju vieru v Bože slovo. Takže uh, uh, to, aj ten technologický pokrok, hej, v tej dobe tie cesty Pavol využil na Evangelium. Aj my, uh, technologický pokrok, uh, sieť tých verejných komunikácií, hej, uh, uh, týchto sociálnych sietí môžeme využiť na vydávanie svedectva, na kázanie Evangelia a potrebujeme premýšľať, aj ako zbory, ako jednotlivci, ako to urobiť. Aj v tej prvej vlne začali sme online vysielanie a, a stále sa to rozvíja, táto služba po zboroch e, upevňuje a to chcem povedať, že, že církev potrebuje byť flexibilná, aj ako jednotlivci potrebujú byť flexibilní a stále pozerať na možnosti, na príležitosti, ktoré doba prináša a nie zlaknúť sa toho, čo prichádza na svet. Ešte raz, pozdvihnite zrak. Keď sa to bude diať, pozdvihnite zrak, lebo vaše vykúpenie sa priblížilo. Uh, nesmieme pozerať na to, čo sa deje vo svete lebo človek ostane omámený očarený, zhypnotizovaný proste tým všetkým a uh, tomuto sa treba vyhnúť uh, potom um, môžeme povedať ešte uh, napríklad niekto povie že prichádza prenasledovanie, že môže prísť prenasledovanie. E, ale treba si uvedomiť jednu vec, že prenasledovanie, keď prišlo, tak, tak vždy tiež církev porastla. Hej. E, e, niektorí ľudia to nechápu správne a hovoria, že keď my veríme e, vo vytrhnutie pred súžením, tak, tak ako keby sme sa báli prenasledovania alebo, alebo že nie sme pripravení trpieť pre Krista. A teraz ja nechcem riešiť, lebo samozrejme, to sú veci, otázky, ktoré sú otvorené. Proste je mnoho kresťanov, ktorí verí vo vytrhnutie pred veľkým súžením, niekto verí, že v strede veľkého súženia. Ale čo je isté, je, že keď prídu Božie súdy, keď príde na bezbožných, ktorá je opísaná v zjavení Jána, tak církev tu už nebude. Boh nikdy nesúdil spravodlivého s nespravodlivým, ale vždy vytrhol spravodlivého. Hej. Vytrhol Lota a tak prišiel súd na Sodomu Gomoru. Vytrhol, vyslobodil ľud Izraela z Egypta a tak prišli rany na Egypt. Aj nás pán vytrhuje zo súženia, ktoré príde, ale to už sú tie súdy, ktoré dá Boh na ten antikristovský systém, ktorý tu povstane, keď církev bude vytrhnutá. Ale samozrejme, my rozumieme tomu, že, že počas celého obdobia milosti ruka v ruke s prebudením a so zjavením Božej slávy boli aj prenasledovania. Ale čo chcem povedať, že ani tohto sa nesmieme báť a potrebujem byť pripravený na to, lebo, lebo je veľká otázka ešte, do akej miery to bude globálne, do akej miery, do, vytrhnutia, alebo čo bude obmedzené na niektoré národy, ale môže dôjsť k prenasledovaniu. A na to treba byť pripravený a treba byť jasne rozhodnutý nezaprieť pána, preto treba posilňovať spoločenstvo s pánom, nielen kvôli tomu, aby sa v nás nezakorenil hriech, ale aby sme boli plní ducha svetého smelosti, ako boli kresťania počas reformácie, počas prebudení, aby sme nemilovali svoj život až na smrť, doslovne, a, ale prenasledovanie vždy vypôsobilo ešte väčšiu mieru Božej slávy. Čiže prenasledovanie nebráni tomu, aby bolo prebudenie. Nie je to tak, že buď veríme v prenasledovanie, alebo veríme v prebudenie. Hej. Napríklad zoberte si čínskych kresťanov. V Číne, v Číne keď v 1949 roku zavládol Mao Tse Tung, keď sa nastolil komunistický režim, tak v podstate začalo obrovské prenasledovanie. Misionári boli vyhnaní z Číny, pastori vo veľkom vedúci zborov boli zavretí alebo zabití. Boli zavretí na 10, 20, 30 rokov a misionári premyšľali, čo bude s církou. Samozrejme, modlili sa za církev, ale po 10, 20, 30 rokoch mnohí ako vydávali aj svedstvo, upadli aj vo svojich modlitbách za to misijné dielo, kde boli. Mnohí tí pastori boli vo vezení, ale čo chcem povedať, s týmto prenasledovaním prišla obrovská smelosť. Prenasledovanie totiž vždy prinesie tí, ktorí sú skutoční kresťania, posilní to žiť vo viere, mnohých to prinúti rozhodnúť sa žiť radikálny život. Inými slovami, učeníci sú tiež preosiatí a skutoční učeníci sa zradikalizujú. A napríklad aj bratia v Číne hovoria, keď som čítal veci o čínskom prebudení, že mnohí, možno 70-80% tzv. kresťanov odpadli, lebo prišlo prenasledovanie. Naplnilo sa to slovo, ktoré hovoril Ježiš, že keď príde palava dňa, slnka, že kvôli prenasledovaniu mnohí odpadnú, ktorí nemali hlboký koreň v sebe. A je toto, to, že toto prenasledovanie, ešte raz poviem, preoseje vieru ľudí. Omietka, ako hovoria proroci starozmluvný, opadne a zostane len to, čo je neotrasiteľné. A naopak, tí kresťania, ktorí milujú pána, ešte viac milujú pána, ešte sú radikálnejší a zradikalizovala sa církev v Číne a napríklad, hoci boli zavreté církevné budovy skonfiškované, spálené alebo sa premenili na sklady, hoci pastori boli zavretí do vezenia, tak ľudia sa už nemohli spoliehať, ja neviem, na klasický chod bohoslúžieb, nemohli sa spoliehať na to zázemie, ktoré mali v budovách, nemohli sa spoliehať na tých vedúcich, na tých misionárov, ale v týchto kresťanoch to prenasledovanie a to, že o všetko prišli, spôsobilo zrelosť a sami prebrali zodpovednosť za prebudenie, za svoje životy. A, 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 a tí kresťania, ktorí zostali do takej miery, začali byť smeli, začali kázať evangelium, že aj v tom komunistickom prenasledovaní církev enormne porastla. Hej. Hovorí sa, že pred tým prebudením teda predtým, než komunisti začali vládnuť v Číne, bolo podľa odhadov asi 700 tisíc, čo nie je veľa na Čínu, 700 tisíc protestantských znovuzrodených kresťanov, kdežto okolo roku 2005-2006 bolo v Číne podľa odhadov 100 miliónov znovuzrodených kresťanov. 700 tisíc a 100 miliónov. Proste církev napriek tomu, že bolo prenasledovanie, zosilnila, porastla očistila sa, zradikalizovala sa. Čo chcem povedať, sú kresťania, ktorí sú zastrašení napríklad, že môže byť prenasledovanie. Hej? Že, ale my vidíme jednu vec, že dokonca aj v prenasledovaní církev vie rásť, vie napredovať a nech príde čokoľvek, my potrebujeme ostať vo viere a vždy potrebujeme hľadať spôsoby a byť citlivý na Svetého Ducha, aby nás voviedol a použil si nás, aby nás do tých vecí, ktoré máme urobiť a použil si nás spôsobom, akým si nás chce použiť. Veľmi ešte v rýchlosti poviem iné veci, ktoré by ľudia mohli vidieť negatívne, ale môžeme ich vidieť aj pozitívne a môžu byť využité ako príležitosti. Hej? Ten, to pôsobenie antikrista, ktoré ako sme čítali, to tajomstvo neprávosti už po tajomky pôsobí a je čoraz zreteľnejšie, tak toto tajomstvo neprávosti nepriniesie len tú globalizáciu a neprináša len tú dominantnú superveľmoc s jedným globálnym jazykom, globálnym náboženstvom, s diktatúrou, ale prináša aj na duchovnej rovine mnohé, mnohé, mnohé zlé veci. Napríklad zoberme si, z čoho sú mnohokrát e, veriaci kresťania taký rozčarovaní, je tá relativistická doba, v ktorej žijeme. Hej. Mnoho ľudí povie, že ľahko sa niekedy kázalo Evangeliu, teraz, že sa Evangelum kaže ťažko lebo tým, že sa svet zmenšil skrze globalizáciu, ľahko sú dostupné ľuďom rôzne filozofické prúdy, rôzne náboženstva, rôzne okultné praktiky, ako budeme o tom hovoriť. Doba sa stala relatívnou, hej. A napríklad... Niekedy sa ľudia byli, či má katolík pravdu, alebo protestant, či má pravdu. Alebo či evolucionista má pravdu, alebo kreacionista. Ale jeden tvrdil, že má pravdu, druhý tvrdil, že má pravdu. Dnes žijeme v dobe, kedy povedia, no tak ty máš svoju pravdu, ja mám svoju pravdu. Každý má nejakú pravdu. Alebo to, čo je pre mňa pravdou, nemusí byť pre teba pravdou. Hej? A podobné, podobné veci. A tento relativizmus je zastrašujúci, lebo církev, Uh, uh, v určom období sa neupgradovala, poviem to takto, a zostala v tej dobe modernistickej, nie v postmodernej, a, teda mo, v modernej, nie v modernej, a nie, a zlakla sa tej, tej relativistickej filozofie, tej postmodernej kultúry, kde je všetko relatívne, uh, a niektorí na to pozerajú, že ťažko je priniesť evangelium, ťažko je povedať, že toto je pravda. Ježiš povedal, ja som cesta, pravda je život. A ľudia sa pýtajú, čo je pravda. Ale to sa pýtal aj Pilát v tej dobe, čo je pravda. Proste, uh, nesmieme byť zastrašení napríklad ani z tohto relativizmu, lebo na druhú stranu. Niekto môže byť tým zastrašený, ale niekto sa pozrie na to tak, že títo ľudia alebo táto kultúra, ktorá je tak relativistická, zrazu stratí mnohé hranice, mnohé morálne hranice sa zboria, mnohé ideály v ľudstve sa zboria, ktoré držali spoločnosť, zboria sa istoty a ľudia zrazu sa dostanú do straty nádeje, do stratu zmyslu života, určité prázdno a neistota sa dostane do ľudí a oni nejakým spôsobom si užívajú ten relativizmus, lebo je to pre nich jednoduchšie, je to také logické, ale vo vnútri to vytvorí obrovské prázdno, obrovskú neistotu. Proste táto relativistická kultúra vytvorí obrovské prázdno, obrovskú neistotu a človek viery nehľadí na tú relativistickú dobu ako na obra, ako na pevnosť, ktorá je neprekonateľná, ale naopak vidíš v tom obrovskú príležitosť, lebo ľudia podvedome hľadajú, hľadajú, istotu. Hej. A evanelium, keď kážeš ľuďom evanelium, priniesieš im pevnú skalu, pevný bod, o ktorý môžu ukotviť svoje presvedčenia, svoju vieru. Zrazu prichádza zmysel života, zrazu prichádza, prichádza niečo, čo dáva zmysel človeku a hlavne jeho srdce sa vie ukotviť, lebo srdce človeka, podvedomie človeka vždy hľadá pevnú skalu, vždy hľadá istotu. Ale táto relativistická doba priniesla stratu nádeje, stratu zmyslu, prázdnotu a vidíš, niekto, niekto, niekto je odrovnaný tou relativistickou dobou a niekto si uvedomí, je tu obrovská diera, je tu obrovská, ale tak viem, neistota, obrovské prázdno a toto otvára človeka, aby bol o mnoho počúvnejší na evanílium. Otvorenejší na prácu Svetého Ducha. Podobne by sme mohli povedať o tom, že žijeme v dobe, ktorá je presexualizovaná, plná perverzie, chemických závislostí, drogy, alkohol. Ale zoberte si, akú spoločnosť opisuje s Rímanom v prvej kapitole. Alebo zoberme si tú grecko rímsku kultúru, tá bola tiež plná sexuálnej promiskuity, perverzity. Spomínali sme, v dobe helenizmu vznikli tie tzv. gymnázia, hej, kde športovci e, e, natreli svoje telo olejom a už boli oblečení a pripravení na šport. E, proste obrovský kult tela sa dostal do popredia, mohli by sme hovoriť o Korinte. Z písma vieme, že to bolo uh, uh, mesto, kde proste veľmi silne bol prítomný duch smilstva. Uh, mohli by sme hovoriť o kultických prostitútkach, ktoré tam boli prítomné. Uh, veľmi známe sú rímske, tie také uh, pijanské, uh, tie také party by sme povedali dnes, hey, kde, kde sa pestovalo obžerstvo, uh, kde sa pilo veľkom alkohol. Uh, uh, takisto boli drogy známe v tej dobe tak plná spoločnosť bola tohto a úplne to potom začalo ešte viac degenerovať. Liz Drímanom hovorí, že, že e, e, prinieslo to e, homosexualitu do spoločnosti a rôzne iné zvrátenosti, e, boli zničené e, rodiny, tradičné hodnoty e, a... Niekto by mohol povedať, že toto je veľmi zlá a zvrátená doba, kde sa veľmi ťažko káže Evangelium, veď toto je úplne perverzná doba, presexualizovaná doba. Ale musíme si uvedomiť, že v takej istej dobe žil apoštol Pavel, opisuje takúto dobu, z histórie vieme, že takáto doba bola. A aj toto je vplyv proste týchto duchovných síl, ktoré boli v pozadí, ale zasa. Sú kresťania, sú ľudia, ktorí sa tohto zlaknú a povedia, ľudia sú tak zvrátení, kultúra je tak presexualizovaná. Proste kresťania sú čarovaní manipuláciou tých mazmedí, stávaní do pozície takých ťuťkov, takých trápnych ľudí, ktorí obhajujú, proste, alebo ktorí sú proti, proti umelemu prerušeniu tehotenstva, ktorí sú ktorí sú proste, ktorí nechápu uh, uh, fenomén homosexuality, ktorí sú homofóbii, hej. Uh, z rôznych, z rôznych vecí sme obviňovaní a kresťania sú daní do takej role, takých čudákov, ktorí nechápu dobu, v ktorej žijú a z uh, cesto prichádza tiež veľké zastrašenie a keď... Bohabojní ľudia vidia túto zvrhlosť v spoločnosti tak, ako keby boli paralizovaní hej, tým, čo sa deje. Ale znova, niekto v tom vidí problém, obra a niekto v tom vidí príležitosť. Keď sa človek zdemonizuje keď človek začne žiť promiskuitný spôsob, perverzný spôsob života, keď sa stane závislý na drogách, na alkohole, istý čas si to človek užíva. Istý čas je oklamaný e, tou reklamou od Diabla, ale počase si uvedomí, že je otrok. Počase si uvedomí, že sa chce z týchto vecí dostať, že sa chce vyslobodiť, ale pochopí, že je otrok a že sa vyslobodiť nevie prídu vyčitky svedomia. Človek si uvedomí, ako hlboko klesol morálne, duchovne, ak, ak, ako boli zničené jeho vzťahy, ako bola zničená jeho duša, jeho telo, jeho financie. Proste diabol urobí to, čo opisuje Biblia. Kradne, zabíja, ničí. A ten pozemský raj, ktorý sluboval hej, skrze alkohol, skrze drogy, skrze voľný sex, neviazaný, tak, tak z toho sa stalo otroctvo. To, čo bolo príjemné pre telo, pre dušu, zrazu je jednou veľkou bolesťou a ľudia začnú túžiť po slobode. Tie vyčitky svedomia, ktoré sú v nich, spôsobia takú podvedomú túžbu po odpustení a toto vytvára obrovskú, obrovskú, obrovskú obrovský priestor pre kazanie Evanielia. Hej. prinaša prináša dobrú správu o odpustení hriechov, o očistení svedomia, o vyslobodení z otroctva hriechu. A e, predstav si, že ty prídeš s Evanielom, ktoré hovorí, že koho syn vyslobodí, ten je skutočne slobodný. Že Ježiš vie vyslobodiť ľudí z akéhokoľvek hriechu. E, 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 do tej neistej relativistickej prídeš a začneš hovoriť o skale vekov, o ktorú ľudia môžu ukotviť svoj život a nájsť pevný bod v čase neistoty. Hej? To, sú, to sú obrovské príležitosti, ktoré prináša táto doba. Ale keď má človek zlú perspektívu, vidí to ako svoju nevýhodu a nie ako svoju výhodu. A preto hovorím dnes na viacerých príkladoch, na viacerých paralelách s prvým storočím, prvé storočie versus 21. storočie, Ukazujem, ako tam pôsobil duch Antikrista aj ako tu pôsobí dnes. Ukazujem na tie paralely a chcem na nich ukázať, že tak ako prví kresťania, ako apoštol Pavol, to využili na víťazstvo Evanielia. Aj my, keď máme správnu perspektívu, to môžeme využiť na víťazstvo Evanielia. Poslednú tú paralelu, ktorú ukážem, je pohanská, okultná, čarodejná aktivita. Dnešný svet je plný okultizmu, čarovania, ezoteriky, Uh, proste stretáž divných ľudí ktorí sa považujú za rôznych ja neviem, ja neviem, gotikov vampírov, čarodejníkov proste uh, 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 čoraz viac rôznych satanistických obnoží hej, mnohí ľudia sa vracajú k starým pohanským náboženstvám uh, čoraz viac uh, duchovnej temnej moci je v spoločnosti a a znova, keď Jeden kresťan na toto pozera e, e, zo zlej perspektívy, vidí zrazu ďalšieho obra, vidí niečo proste, že ako v tejto okultnej ezoterickej e, spoločnosti môže preraziť Evangelium. Ale len v krátkosti, bratia a sestry, potrebujeme pamätať na Mojžiša. Hej, aj tam boli čarodejníci, aj oni vedeli niečo urobiť so svojimi palicami, aj oni vedeli hodiť palice na zem tak, aby sa premenili na hady, ale pamätajme na to, že Mojžišova palica požrala, alebo Mojžišov had, ktorý vznikol z tej palice, požral tie hady a tá Mojžišova palica požrala tie ich palice. E, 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 zoberte si Daniela. Hej. Daniel, v akej on žil v antikristovskej dobe? Hej. Za, za, za čiast akých antikristovských panovníkov, ale tým, že Daniel bol radikálny. Tým, že Daniel posilnil svoj vzťah s Bohom. Keď bol zakázaný vzťah s Bohom, keď bolo zakázané modliť sa, uctievať Pána, o to viac otvoril dvere, otvoril okno teda a začal hlasno uctievať Pána, klaňať sa Bohu, nenechal sa zastrašiť, ale uctieval Boha ďalej, nasledoval ho. A vidíme, že Daniel a jeho priatelia boli radikálni, čo sa týka modlárstva. Odmietli modlárstvo, odmietli sa klaňať soche odmietli skončiť s uctievaním živého Boha, ale zároveň boli to rozumní ľudia, ktorí vedeli chodiť v tej dobe. Hej? E, e, pohybovali sa vo veľmi vysokých kruhoch a, a, a mnohí e, e, príliš svetí kresenia dnešných dní by nechápali, ako títo ľudia mohli žiť v tých kruhoch, kde, kde boli čarodejníci, kde boli ezoterici a pohybovali sa v takýchto kruhoch a predsa vedeli aj v tej vysokej politike zostať radikálni. A my potrebujeme byť takíto ľudia. Žiť jeden životaschopný život v reálnom svete, byť normálny, ale zároveň byť radikálny, držať hlboké spojenie s Bohom. A vidíme jednu vec, že moc Božia, ktorá sa prejavila cez Mojžiša, cez Daniela, bola väčšia, Hej, napríklad tí astrológovia, tí čarodejnici, nevedeli vyložiť uh, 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 nabuchadonorové sny. Nevedeli priznať to, čo sa mu snívalo. Uh, uh, Jozef v Egypte toto vedel, uh, Daniel v Babilónii toto vedel, uh, vedel priznať to, čo sa mu snívalo, vedel vyložiť výklad tých snov. Uh, zoberte si Šimona Mága, ktorý uvádzal v úžas celý celé uh, samarské okolie. A potom prišiel Filip s takou božou mocou, že démoni vychádzali, ľudia boli uzdravovaní. Čo chcem povedať? Moc Božia, ktorá je v nás. Pomazanie Svetého Ducha, ktoré je v nás, je vždy mocnejšie, je vždy silnejšie, než tá ezoterika, než to čarovanie, ktoré je vôkol nás. A naopak, my znova musíme v tom vidieť príležitosť. Lebo táto ezoterika, toto čarovanie, proste, Títo ľudia, ktorí žijú v takej kultúre, že, že, že ja neviem, prebiehajú ja neviem, všelijaké astrálne projekcie, ja neviem čo všetko, putovania. A teraz v tom všetkom na tebe je pomazanie Svetého Ducha a, a ľudia sú hladní po niečom duchovnom. Hej? To je to, čo môžeme vidieť, že táto ezoterická, čarodenická doba priniesla hlad do ľudských duši, do ľudských srdci po niečom duchovnom, po, po duchovnom poznaní, po duchovnej moci a my tento hlad vieme naplniť nie satanskou, ale Božou mocou. Hej. Skrze dary Ducha Svetého, skrze pomazanie vieme prorocky hovoriť k ľuďom, vedia byť vyjavené tajnosti ľudských srdc, o tom ani nemusíš to uvedomovať, kažeš evanílium, hovoríš k človeku a zrazu Duch Svety sa ho dotýka, ty hovoríš také veci, ktoré si aj neuvedomuješ, aj ho sa to dotýka a uvedomuje si, že živý Boh hovorí k nemu keď v rôznych okolnostiach života navrhneš človeku, že sa za neho pomodlíš a keď kolega hovorí o tom, že ho boli hlava, že ho boli ruka, že nemôže vystrieť rameno a ty sa za neho pomodlíš že je uvoľnená moc Božia, toto všetko otvára dvere. Ľudia sú zvyknutí na duchovné veci, sú hladní po týchto veciach, takže vidíš znova to, čo nepriateľ postavil ako prekážku Evangelia, ty môžeš využiť na zvestovanie Evangelia. A takto by sme mohli hovoriť o mnohých paralelách, o mnohých prekážkach, ktoré sú vlastne príležitosťami. A do tohto vás chcem povzbudiť na záver. Ak sa mi to podarilo, verím, že sa mi to podarilo vysvetliť tú podstatu toho, prečo som tie paralely hovoril, hej, že veci, v ktorých mnohí ľudia vidia prekážky, ty v nich môžeš vidieť príležitosti. Izraelci videli obra Goliáša a triasli sa pred ním, strachovali sa, lebo ho videli, aký obrovský obor a počúvali neustále 40 dní tie jeho reči, tie jeho preklínania, neustále ho mali na svojich televíznych obrazovkách, na svojich Facebookoch, proste počúvali, čo obor hovorí, aké zastrašujúce reči, aká zlá správa prichádza, chrlil na nich preklínania, zlé správy, a neustále, neustále to sledovali e, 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 a potom sa písmo hovorí triasli pred týmto obrom. Ale prišiel Dávid, ktorý bol plný Svetého Ducha, ktorý mal vzťah s Bohom, na ktorom spočívalo pomazanie a on sa vedel Goliášovi obrovi postaviť a tam, kde oni videli obra a mali strach, on videl príležitosť. On videl v tom príležitosť, Využil túto príležitosť a pán si ho mocne použil a to otvorilo cestu, aby sa stal kráľom v Izraeli. Boh ho začal pozdvihovať od toho času, keď, keď zabil Goliáša. Ale znova, čo chcem povedať. Izraelci videli v Goliášovi neprekonateľnú prekážku. Triasli sa pred ním. Pred jeho zastrašovaním, pred jeho manipuláciami, pred jeho čarovaním. Ale, ale Dávid čelil obrovi a postavil sa mu z očí v oči, plný viery, plný smelosti, rozbehol sa voči nemu. Znova, videli sme to na Kalebovi Jozuovi a na Izraelcoch, ktorí, ktorí sa stiahli, ktorí, ktorí začali negatívne hovoriť, ktorí začali reptať a ktorí nie kvôli obrom, kvôli sile obrov, ale kvôli svojmu negatívnemu význaniu, kvôli svojej nevere, kvôli svojmu zlému postoju nevošli do zaslúbenej zeme. A stali sa tou apostatickou, tou odpadlou církou. A toho, čo sa báli, to na nich prišlo. A naopak Jozua a Káleb plný viery, na nich bol iný duch, duch viery. A my máme toho istého ducha viery. A preto hovoríme tak, ako hovoríme. Preto hovoríme smelo Božie slovo, preto sa aj dnes posmelujeme, že nič, pokiaľ sme na tejto zemi, čokoľvek by sa nám postavilo do cesty, akékoľvek prenasledovanie, akékoľvek, akýkoľvek obry, akékoľvek situácie, ty v nich môžeš vidieť príležitosť. A vo všetkom, čím prechádzame, Svetý Duch ti vie ukázať cestu pre Evangelium. A na záver, ešte jednu myšlienku. Celé to hovorím z jedného dôvodu, aby sme sa posilnili v kázaní Evangelia. Hej. Žijeme v dobe teraz práve, kedy nevieme urobiť hromadné evangelizácie. Vďaka pánovi aj počas prvej vlny e, obratili sa ľudia. Hej. Aj počas prvej vlny, e, aj potom, keď, bola, e, keď sme si vydýchli, he, keď sa veci uvoľnili, opatrenia, a e, mohla sa uskutočniť konferencia, mohla sa uskutočniť One Way Fest, mohli sa uskutočňovať pouličné evangelizácie, tak vieme, že v zboroch pribudli ľudia, vďaka pánovi, vďaka pánovi aj v našich zboroch pribudli ľudia, aj teraz pribudajú, teraz sme na východe krstili 5-6 ľudí, počúvam svedectvá, ako ľudia sa obracajú, hoci, hoci, nie na spoločných aktivitách, ako ja neviem, na ulici, na kampanii, ale obracajú sa ľudia. Jedna sestra vydávala svedectvo, ako predávala bubny svojho syna a popri tom tej rodine romskej, ktorej predávala bubny, tak celá rodina prijala pána a dnes už sa nahrávajú ako chvália pána a posielajú jej video. Potom išla, navštívila túto rodinu a získala ich pre Krista. Uh, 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 počas dvoch týždňov táto istá sestra vydala svedectvo pri len tak sedela na vlakovej stanici, pila kávu uh, vydala svedectvo jednej páni ktorá hovorila, že bolí ju ruka že nebolí ne ju ruka, že ide na nejakú operáciu niečo, mala nejaký zdravotný problém tá sestra jej navrhla, že sa za ňu pomodlí ako sa za ňu modlila, úplne moc božia, prišla na tú ženu a hovorí, že, že proste tak sa chytila hovorí, že toto som nikdy necítila, proste fú, to bolo tak príjemné. A ona jej hovorí, že to je Boh, to je Boh. Vy ste sa stretli s Bohom a mohla aj kázať evangélium. Potom v rámci svojej práce sa stretáva s ľuďmi, tak... Jednému mužovi mohla vydať svedectvo o tom, že chodí do církvy, kde, kde prebieha živá chvála, hovoril o spôsobe, ako odstiaľen Bohan hovoril, vždy som hľadal takéto niečo a bol to v podstate úprimne veriaci človek, ale v rámci toho svetla, ktoré mal v rámci tradičnej církvy, a ona mu vedela hovoriť skutočnú cestu spasenia a vedela hovoriť rozdiel medzi tradičným, stredovekým, kulturálnym kresťanstvom a medzi biblickým, prebudeckým kresťanstvom. Hovorila mu cestu spasenia a vyjadril túžbu, že chce prísť do zboru. Hej. To on hovorím, čo zažila jedna sestra behom, behom, behom dvoch týždňov. A preto to hovorím, aby som vás povzbudil. Teraz, keď nie je na uliciach možné kazať evanielium, keď nie je možné robiť kampane, keď nie je možné, možné ja neviem, robiť konferencie, tak priatelia, stále je možné, stále je možné. Aj v prenasledovaní čítame, hej, v 8. kapitule skutkov, že sa rozprchli. Preto Filip prišiel do Samárie, lebo kvôli prenasledovaniu sa rozprchli. Niektorí kresťania prišli do Antiochie. Neboli to apoštoli. Apoštoli zostali v Jeruzaleme, ale títo tzv. laickí kresťania. Normálne bratia a sestry zo zboru sa rozprchli a kázali Evangelium všade, a mali taký úspech, že vznikol zbor v Antiochii a neskôr tam poslali Barnabáša a Pavla, aby ten zbor upevnili, lebo rozumeli úlohe služobných darov, ale ten zbor povstal bez práce apoštolov, misionárov, ten zbor povstal skrze to, že veriaci sa rozprchli a práve v tom čase prenasledovania, obmedzení, práve v tom čase kazali evanieliu. Všade, kde boli, využili tie príležitosti to, čo by niekto videl ako problematické, tak oni videli ako príležitosť. Bol čas prenasledovania, ale oni to videli ako príležitosť a všade, kde boli, kázali Evangelium. Keby sa toto nebolo stalo sedeli by možno stále v Jeruzaleme, navštevovali by církev, boli by súčasťou miestneho prebudenia Jeruzalemského zboru, ale keď prišlo prenasledovanie, veriaci z Jeruzalema sa rozprchli. Rozprchli sa niektorí na Krétu, niektorí na, na, do Fenicie, niektorí do Antiochie a všade, všade kázali a vznikali misijné skupiny, zbory. A ja vás chcem povzbudiť, vďaka pánovi nežijeme v takej dobe, že by sme takto nejak kruto boli prenasledovaní. Hej. Uh, ale sú určité obmedzenia a nemôžeme štandardným spôsobom sa schádzať na bohoslužbách, nemôžeme štandardným spôsobom fungovať, čo sa týka konferencií, kampaní, kázania, evanielia na ulici, tak ako sme zvyknutí. Ale ja vás chcem povzbudiť každého jedného, Uh, mnohí, chodíme, mnohí ľudia chodia do práce, stretávajú sa s ľuďmi, uh, aj keď je to obmedzené tými rôznymi pravidlami, ale o to skôr hľadajme uh, vedenie od Svetého Ducha. Svetý Duch vedel Ananiáša priviesť k Pavlovi, ktorý hľadal pána. Uh, napríklad Svetý Duch vedel uchopiť uh, Filipa a viedol ho, uh, vedel ho priviesť práve na to miesto, kde prechádzal voz. Povedal mu, že pôjdeš na tú ulicu, na tú cestu, ktorá ide z Jeruzalema do Gazy a tu buď a tu čakaj. A zrazu sa blížil voz, na ktorom sedel uh, uh, etiópsky minister financí, uh, správca pokladu uh, kráľovnej a tento správca pokladu, tento minister financí, povedané dnešnou rečou, uh, bol človek pokoja, bol muž, ktorého srdce Boh otvoril, ktorý hľadal Boha, čítal zvitok proroka Izajaša, bol hladný po Bohu, ale, ale nepoznal cestu spasenia. A Boh viedol Filipa. V tomto čase hľadajme pána, modlíme sa, buďme použiteľní a ja verím, že aj nás Boh vie priviesť Uh, Pavol hľadal ľudí, ktorí sú hladní. Išiel k rieke vo Filipis, hej, v 16. kapitole skutkov, išiel k rieke, kde sa ľudia modlievali. A privedol ho k lídy, ktorá bola hladná po Bohu, ktorá mala otvorené srdce. Uh, uh, sprostredkoval stretnutie Petrovi a Korneliovi, ktorý bol tiež hladný po Bohu, hoci nebol znovu zrodený, hľadal Boha, modlil sa, postil sa, to sú tie nadprirodzené stretnutia, ktoré nám Boh vie dať, keď za ne stojíme, keď sa za ne modlíme, keď túžime po nich. Takže do tohto vás chcem povzbudiť, aby sme sa modlili a tam, kde ľudia vidia problémy, hej, ako som ukazoval na tých paralelách medzi prvotnou církou a dnešnou dobou, medzi pôsobením ducha Antikrista v prvej církvi alebo v tej prvej rímskej ríši a teraz, ako postupne ako sme čítali v písme, to tajomstvo nepravosti už pôsobí, ale v tom všetkom nebuďme ľuďmi, ktorí vidia prekážky, ktorí vidia obrov, ktorí vidia opevnené mesta a povedia, nedá sa, teraz sú také opatrenia, teraz máme len online bohoslužby. Nepriatelia, ľudia sa dodnes schádzajú. Biznisy hľadajú spôsoby, ako to robiť čo najefektívnejšie aj v tejto dobe a takisto ako každý biznis hľadá spôsob, ako to robiť aj v dnešnej dobe, o čo skôr my, ktorí hľadáme spasenie ľudských duší, Chcem vás povzbudiť, aby sme po osobnej rovine kázali evangelium. Teraz, keď nemôžeme urobiť hromadné evanílizácie, poličné evanílizácie, povzbudzujem a chcem vyhlásiť takú akciu, hej, aby počas tohto obdobia, ktoré trvá, počas tohto obdobia, aby každý a jeden hľadal pána v tom, ako môžem ísť a ja neviem pravidelne každý týždeň niekomu povedať evangelium ako môžem niekoho pozvať na kávu ako môžem mu dať nejakú evanelizučnú brožúru, knihu ako na Facebooku môžem pôsobiť ako môžem uvereniť svoje svedectvo ako môžem nájsť hľadajúcich ľudí pomôž mi Duchu Svetý ako si vedol Filipa, Pavla aj mňa priveť k týmto hladným ľuďom ale ten, kto hľadá, ten nájde. Nebuďme ľuďmi, ktorí nehľadajú týchto otvorených ľudí. Buďme ľuďmi, ktorí hľadajú. Nebuďme ľudí, ktorí nevidia príležitosti, ale vidia len prekážky. Buďme ľuďmi, ktorí vidia príležitosti. Aj napriek tým prekážkam, ktoré sú. Do tohto vás chcem povzbudiť. A keď sa stretneme, keď skončí toto obdobie, keď sa ako celá církev stretneme v plnej sile, tak priatelia. Každý jeden bude môcť predstaviť ľudí, ktorých priviedol k Pánovi. Každý jeden z nás počas dvoch, troch týždňov, mesiaca, alebo neviem, ako dlho bude trvať táto zvláštna doba, môžeme priviesť, hej, ale chcem vás povzbudiť, aby, aby každý jeden z nás urobil pevné rozhodnutie pred Pánom, aby sme v tom hľadali Boha, aby sme sa za to modlili, aby sme hľadali príležitosti, aby sme do nich smelo vstúpili, aby sme povedali Evangelium, aby sme dali tie brožúry, tie traktáty, aby sme boli aktívni na sociálnych sieťach, takým spôsobom, ako nás povedie Duch Svetý a, a aby sme na Jeho slovo vedeli zaťahnuť na hobinu, hej, aby na Jeho vedenie sme sa vedeli hýbať v tých situáciách, v ktorých sme a za to sa modlím a to je mojou túžbou, môj prianí, môj povzbudením pre teba, pre mňa, aby každý z nás vedel získať jedného človeka. A keď získaš človeka, alebo pozveš ho na kávu, budeš mu hovoriť evangelium venuj sa tomu človeku, upevni ho v Kristovi, nauč ho sa modliť, čítať si slovo, modli sa spolu s ním, odpovedaj mu na otázky. Ak je možné, pozvi ho na niektorú zo skupín, ešte ak budú fungovať skupiny. Môžeš ho pozvať k sebe domov, Uh, Nebyť to príležitosť, že ah, dnes sa ľudia nechcú stretávať. Nie, práve možno naopak, ľudia sú hladní stretnúť normálnych ľudí, ktorí sa nebojať s niekým stretnúť a porozprávať. Uh, uh, práve preto som hovoril to vyučovanie, ktoré som hovoril, aby sme nehľadeli na tie prekážky, ale aby sme hľadeli na tie príležitosti. Takže do tohto vás povzbudzujem, aby, aby, aby sme sa nechali viesť svetým duchom, aby sme sa modlili za tie príležitosti, aby sme smelo do nich vstúpili. A nech je čo najviac ľudí, ktorí keď sa stretneme znova, všetci v cirkvi, e, nie len e, v menšom kruhu, v menších skupinách, ale keď sa stretneme celá církev, aby si vedel predstaviť cirkvi týchto ľudí, aby prebehli krsty, za toto poďme veriť, za toto sa poďme modliť, toto poďme očakávať, že prebehnú veľké krsty, že veľa ľudí sa bude krstiť aj po tomto období tejto druhej vlny, týchto obmedzení, stane sa nám podľa našej viery. Keď budeme ako Jozu a Kaleb, smelo pôjdeme, získame to. Keď budeme ustráchaní a budeme hovoriť, nedá sa to, nepriateľ nás požerie, tak dostaneme to, čo budeme hovoriť. Dostaneme to, čo budeme očakávať. Takže smelo vystúpme, dobíme tú krajinu, získajme ďalších ľudí pre Krista. Toto je úplne kľúčové, aby, aby, sme sa neplnili len a, a tými číslami, koľko je pozitívnych, a, koľko ľudí je na plúcnej ventilácii, aké to je zlé, aké to ešte bude horšie a, a čo všetko sa nedá a ešte ako nás priškripnú a či má církev budúcnosť, nie. Vytvárajme budúcnosť, vytvárajme, žijeme prítomnosťou, nečakajme, že niekedy v budúcnosti že jo, niekedy v minulosti to bolo keby to tak bolo niekedy v budúcnosti, o, to bude teraz žijeme v prítomnosti využívajme tie možnosti, tie príležitosti ktoré, chcú, ktoré sú naplno naplno a preto som hovoril to porovnanie a som poukazoval na prvú církev na církev v Číne aby, aby sme videli že stále sú príležitosti že stále sú možnosti ale potrebujeme do nich smelo vstúpiť, využiť ich. Takže smelo kážme. Lebo vidíme, že nepriateľ toto využíva. Využíva to, že chce dať takú, taký pocit do spoločnosti, že aby ľudia sa bali schádzať vo veľkom, aby, aby sa báli proste spoločne ja neviem, chváliť Boha. Je, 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 je to. Je, je tu ten tlak na, na, na veľké shromaždenia, ale toto by diabol rád zastavil, ale nezastaví to, pokiaľ je tu církev, pokiaľ je duch svety, ktorý je v nás, pokiaľ je tu ten, ktorý je väčší, ten, ktorý je v nás, antikrist nemôže v plnej sile povstať. A či to bude e, cez prenasledovanie, alebo či pán otvorí inú cestu, akokolvek, pôjdeme, musíme ísť, musíme kázať evangelium, ľudia musia byť zachraňovaní, potrebujeme byť horliví v tejto veci a do tohto sa povzbudzujeme aj teraz na tejto bohoslužbe. A, a, a za toto sa aj modlíme, vstupujeme do toho, to je jedna vec, hej. v tomto sa nesme nechať zastaviť, zastrašiť sa a ďalšia vec, ktorá verím, že, že, že v tomto chce diabol ničiť církev, čo sa týka získavania duší. A takisto verím, že chce paralizovať církev, čo sa, čo sa týka podpory církvy, dávania. Takže chcem vás povzbudiť keďže máme bohoslužbu a súčasťou bohoslužby je, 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 aj dávanie, sú aj zbierky, že buďme smeli a tak, ako v tomto čase tohto tlaku, tých, tohto protivenstva, týchto opatrení rôznych a celej tej zvláštnej situácie, v ktorej žijeme, vidíme, že duše sú získavané, že církev napreduje, počas celého roka to vidíme, že nie do úpadku sme išli, ale že církev vedela napredovať, poďme veriť, že aj ďalej budeme napredovať a to v získavaní duši, v činení učení, a možno vzniknú nové misijné skupiny počas tejto doby. Hej? V, domách, v domoch, možno v tvojom dome, budeme pozdravovať a pozdravujeme církev v dome, prisili akvilu, hej. A tak ďalej. Čiže môžu môžu vzniknúť m, uh, rôzne misijné miesta v zamestnaniach, v domácnostiach, kde sa ľudia stretávajú, aj keď sa stretávajú v obmedzených množstvách, nech evanjelium ide. A ďalšia vec, čo nesmieme zabrzdiť, je to, aby sme vedeli shromažďovať finančné požehnanie pre Evanelium, pre Božie dielo a ďakujem vám všetkým za podporu Božieho diela, Božej práce. Nech vás pán mocne požehná a aj na tých stretnutiach, ktoré prebiehajú, prebiehajú zbierky, takže povzbudzujem vás k štedrosti, k dávaniu a takisto aj dnes počas tejto online bohoslužby môžete, môžete dať aj online spôsobom na zborový účet aj môžete odložiť do obálky alebo môžete poslať určitú sumu, ktorú zvyknete dať možno počas mesiaca ako rodina, môžete ju hneď poslať. Akýmkoľvek spôsobom, ale chcem ťa pozbudiť do jednej veci. Dajme viac, ako dávame bežne. Majme väčší oheň a väčšiu vášeň získavať duše, ako sme to robili bežne aj na tej osobnej rovine. A podporujme Božie dielo vášnivejšie, ako sme to robili, lebo, lebo aj takto sa buduje a stavia Božie dielo z našich financií. Takže e, toto by rád diabol videl, že, že, že církev pôjde dole aj po finančnej stránke. Ale priatelia, dobrou správou je, že ako bola prvá vlna, ako je teraz druhá vlna, tak církev nešla dole finančne, ani nepôjde dole finančne, lebo abrahamovské požehnania sú na nás a vieme, že čím viac budeme dávať, tým viac nás pán požehná. Čím viac dáme, čím viac zasejeme, tým bude väčšia naša žatva. Lebo vieme, že kto pri požehnaní dáva, bude aj s požehnaním žať. Takže chcel som vás povzbudiť do... Osobné kazania Evanielia. Chcel som vás povzbudiť k štedrému podporovaniu Božieho diela, aby sme aj takto vždy vedeli uctiť pána. A hlavne dnes som vás chcel povzbudiť k správnej eschatologickej perspektíve. Aby naša eschatologická perspektíva, naše videnie posledných čias bolo plné viery, očakávania dobrého a nie očakávania, že čo sa nám zlého ide diať, že ako budeme prenasledovaní, ako budeme, aj cez prenasledovanie môžeme vyťaziť že bude tu odpadlická církev, bude, ale bude to aj vyťaziaca církev. A my buďme súčasťou církvi, ktorá je plná viery, ktorá je vyťaziaca. Poďme sa spoločne ešte pomodliť na záver. Hallelujah, nebeský Otče, ďakujeme Ti, že sme sa mohli posilniť Tvojim slovom. Ďakujeme Ti, že viera je spočutia Božího slova. A ja Ti ďakujem skrze vieru, že církev sa bude rozrastať, že každé miesto, na ktorom Ti slúžime, Pane, kde kážeme evanelium, kde, kde sa stretávame, kde prebieha Bohoslužba, na každom a jednom mieste, Pane, ďakujeme Ti, že uvidíme rast, že sa rozmnoží počet učeníkov aj počas tejto druh druhej vlny, pane, aj počas týchto obmedzení, pane, ďakujeme ti, že po osobnej linke, pane, na osobnej rovine získame ďalších ľudí pre Krista. A ja sa modlím, pane, je v církvách, v zboroch čoraz viac ľudí, pane, ktorí kážu, pane, ktorí vydávajú svedectvo o tebe a ktorí tak kážu Evangelium, že ľudia sa obrátia, že sa stanú učeníkmi. Prosíme, pane, aby rozmnožil si počet učeníkov, aby sa aj pri nás naplnilo slovo, že čím ďalej, tým viac pribudalo veri viacich pána. Haleluja, páne, my ti ďakujeme skrze vieru, že aj v tomto období viac a viac ľudí vôjde do spasenia, vôjde do väčšnosti. Halleluja, my ti ďakujeme, páne, že požehnáš naše osobné financie, rodinné financie, financie v církvách, pane, že požehnáš každé dobre dielo, ktoré robíme, že ho zaopatríš, pane, lebo všetko, čo sa narodilo z Boha, vyťazí na sveto. a my ti ďakujeme, že sme sa my narodili z teba, že sme narodení z Otca v nebi, že sme znovu zrodení, že to dielo, v ktorom sme, sa narodilo z Boha a preto zvyťazíme a preto budeme sa rozrastať aj v tieto dni, Pane. Ďakujeme Ti a modlím sa, Pane, nech duch viery, duch smelosti, odvahy je na nás, Pane, aby sme vykonali Božú volu v tieto dni v mocnom mene Pána Krista a všetok ľud povie Amen, Amen. Bratia a sestry, buďte odvážni, buďte smelí, buďte šťastní, radostní lebo pánova radosť je našou silou. Šalom, šalom.